Obdarovávanie je jednou z najstarších foriem vyjadrenia úcty, radosti či vďaky. No aj keď je samotný akt darovania symbolom láskavosti, niekedy môže priniesť nečakané trápnosti alebo zmätok. Nič nepokazíte tým, ak sa obdarovaného spýtate, aký darček by ho potešil. Dnes je ako keby taká nálada v spoločnosti medzi tými ľuďmi, ktorí idú na oslavy, že chcem silomocou prekvapiť. Ale ja si myslím osobne, že nič nie je lepšie, ako keď sa naozaj opýtam dopredu. Čo by ťa potešilo, čo ti urobí radosť, prípadne sa viacerí zložíme na nejakú väčšiu vec, keď je to nejaké jubileum väčšie alebo väčšia oslava. Čiže áno, určite je to dobrý nápad. Niekedy môžete nájsť inšpiráciu aj na samotnej pozvánke na oslavu. Ak sa na nej nachádza výzva, aby ste sa zapojili do splnenia napríklad cestovateľského sna, ide o naznačenie, že oslávenca skôr potešia peniaze ako darček. Je to korektné, pretože to oslávenie ten si môže žiadať aj cestu na mesiac, či ju splníme alebo nie, to už je na nás. Ale samozrejme, vypýtal si jasnú vec, vypýtal si niečo, teda finančný obnos v tomto prípade, čiže je to jasný darček. Prídeme s obálkou, tiež už do nej môžeme vložiť vždy nejakú gratuláciu. To je najlepšie tam pridať buď osobnú, nikdy nie také tie prefabrikáty, to je také naozaj veľmi zbytočné a ľudové, čiže naozaj vlastnoručne alebo na počítači, ako to urobíme, pripísanú pohľadnicu alebo nejaký dodatok k tomu a to bude ideálny darček pre takýto typ oslávenca. Ak vás oslávenec vyzve, aby ste nič nenosili, nikdy na to nepristúpte. S prázdnymi rukami sa skutočne chodiť nepatrí. Poteší minimálne kvet, pričom platí, že žena mužovi kvet môže priniesť, muž mužovi nie. V dobe, keď je ponuka darčekov prakticky neobmedzená, sa etiketa obdarovávania stáva o to dôležitejšou. Tvrdým orieškom na rozlúsknutie je aj hodnota daru. Niekedy je 50 eur veľa, inokedy zas 100 eur málo. To je vždy najlepšie. Keď idem na dovolenku, doniesť niečo vždy z dovolenky nejaký, a nemusí to byť vôbec hodnotné, pretože ten dotyčný nevie, či to je hodnotné alebo nie. Takže takto odporúčam ušetriť peniaze. S rozbaľovaním darčekov na oslavách opatrne. V krabiciach sa môže ukrývať aj niečo intímne. Rozbalenie takéhoto darčeka nemusí byť vtipné. Práve naopak, celú spoločnosť môže priviesť do rozpakov. Ak napriek tomu k rozbaľovaniu pristúpite a darček sa vám nebude páčiť, treba sa zachovať diplomaticky.